Ahojte, zdravím vás. Som práve v Národnom parku Nízke Tatry. Si predstavte, prechádzam sa tu v lese s Ondrejkom. Ondrejko je tu už spinka v kočiariku. A mám teraz taký čas, chvíľku pre seba. A na taký oddych a premýšľanie. Neviem ani kde začať, vlastne ako sme sa sem dostali, čo tu robíme. Išli sme sem vlastne na taký víkend od piatku do nedele do Kráľovej Lehoty. To je vlastne kúsok za Liptovským Mikulášom smerom na východ. A je tu taký ranč, niektorí to možno poznáte, že tu býva Campfest každoročne. Vlastne dajú sa tam prenajať chatky, také malé, drevené, plus sa tam dá stanovať. Takže my sme si tu teraz vlastne prenajali chatku na víkend, potrebovali sme trošku niekde, alebo teda hlavne ja som potrebovala trošku vypadnúť z domu a z takej tej bežnej rutiny a trošku prísť na iné myšlienky. Maminky na materskej to asi poznajú, že občas je také obdobie, kedy to treba a potrebovala som sa trošku aj tak stíšiť, popremýšľať a počúvať Božie slovo, počúvať nejaké audio knihy. Dneska pri varení zrovna som počúvala Johna Bevere Bože, kde si? To je taká moja obľúbená kniha o živote na pustine, na pustatine. O tom, že každý z nás niekedy potrebujeme zažiť to obdobie pustatiny. A tak mám pocit, že aj moje obdobie je teraz taká pustatina, pretože vo veľa veciach sa pýtam, Pane, čo ďalej. Niekedy nevidím taký ten smer, alebo to, čo pre mňa plánuje, lebo človek, keď je stále s deťmi vlastne doma, tak niekedy sa dostane do takého, akoby máte taký dojem takej, že v podstate stále len to isté dokola riešite a musíte znova a znova sa obnovovať proste v tom zmysle, že čo má ten zmysel pre váš život v takom tom poslaní. A možno, že aj niektorí iní to poznáte, ale ja s tým dosť často tak zápasím, že proste, aby som vedela, že to, čo robím, je proste naplno a je to, čo robí Bohu slávu. A túžim svojim životom ho osláviť, ale zároveň túžim aj, aby to proste bolo také naplnené, viete, aby to nebolo také, že ešte niečo tomu chýba. A niekedy práve sa stretávam s takým proste pocitom, že niečo ešte k tomu chýba. A niekedy si prípadám, že som veľmi sama, že vlastne nikoho nejako nemám po svojom okolí, s kým by som sa mohla zdieľať a veľa vecí riešim sama doma. Niekedy mi je z toho smutno, niekedy prežívam, priznám sa, aj také úzkosti. Niekedy proste ráno sa zobudím a mám dojem, že sa to všetko mi nejako sype na hlavu, že proste, Pane, že ja nezvládnem ďalší deň znova s deťmi a znova tie isté boje a tak. Napíšte mi, ak je tu niekto, kto to podobne prežíva, aspoň budeme vedieť, že nie sme v tom sami. Alebo ja si nebudem pripadať, že som v tom sama jediná. A musím si proste často pripomínať, že Boh ma vidí. Že On je ten, ktorý ma vidí. A On je ten, ktorý v tomto období niečo formuje, čo ja ešte možno nevidím. Ale potrebujem proste tým prejsť, potrebujem sa k tomu vrátiť, že On proste tvorí niečo v mojom srdci, v mojom charaktere, čo skrátka sa musí prebrúsiť, obrúsiť a musí prejsť nejakým vývojom. A na to vlastne je dobrá aj taká tá pustina a tak ako bol Mojžiš 40 rokov na púšti a pásol ovce, tak aj my niekedy to potrebujeme. Ja viem,
že to tiež potrebujem, že veci, ktoré možno sú v mojom srdci ako taký sen a taká moja túžba jedného dňa ešte možno nejak inak slúžiť Bohu, tak to proste treba, aby to prešlo tým prepálením v ohni, aby to proste by boli prepálené moje motívy, moje pohnutky a čokoľvek skrátka, čo človek v živote túži robiť, tak musí proste prejsť tým ohňom a takým tým, že si tu len ty a Boh a On je ten, ktorý ťa vidí. A On je ten, ktorý vidí a skúma a pozná ťa úplne do hĺbky a vie, že to, čo žiješ, je to opravdové. Že to nežiješ pre nejaké proste seba naplnenie alebo pre nejaké, že uspokojenie niečoho, ale proste, že to žiješ naozaj pre Neho v takej autenticite, hej. Takže toto možno ja teraz prežívam, že proste musím sa naučiť, že ten život nezačína niekde tam, kde vás ľudia vidia a kde všetko ide podľa tých vašich predstav, ale proste je to naozaj dennodenné obety a dennodenné zápasy, preskúšavanie charakteru, trpezlivosti. Čítam teraz Hudsona Taylora, až ho poznáte, misionára v Číne, ktorý ma tak neskutočne udivuje, čo to bolo za človeka, ako veľmi miloval Pána. A vždy sa pri ňom prichytím, že Bože, ja takáto ešte nie som, že proste ešte takto to v sebe nemám, takú lásku číru k Tebe. Veľmi túžim, aby ma viac naplnil. No. Takže to som vám tu vyliala teraz svoje srdce a to, čo prežívam. A idem vám ešte ukázať, aké je tu pekné prostredie. Tuto sa túlam takými uličkami, tuto medzi lesom a ukážem vám trošku z toho prostredia ďalej a viac. Pozrite sa na tie krásne farby. Toto ja vždy tuto úplne milujem a obdivujem. Krásnu Božiu prírodu a hlavne takto na jar, keď je všetko také svieže zelené a tam práve už stojí nejaký karaván alebo čo tam je a tuto práve chcem ísť doľava k rieke, lebo tam bola, kde je rieka, Váh, tak sa tam pôjdem pozrieť. A ešte som vám vlastne chcela dopovedať k tomu, čo som hovorila. Dúfam, že vám nevadí, že toľko zase rozprávam. Tento vlog bude asi taký viac rozprávací, ale aj to asi niekedy treba. A že vlastne dnes pri obede varila som také kuracie mäso, ryžu a zeleninu k tomu, pretože proste sme veľká rodina a je lepšie, keď človek navarí ten obed, ako sa ísť niekde prestravovať do reštaurácie. A práve sme mali potom taký incident, že ja som všetko tak nachystala, proste viete, tešíte sa, že máte taký obedík niekde slávnostný, takto v chatke, tešíte sa na to, všetko krásne pripravíte. Zrovna keď sme si chceli sadnúť, tak Ondrejko začal strašne revať a vstekať sa proste a ja som sa nemohla najesť, už som bola hladná a všetkým som vlastne naložila a plus ešte som sa sama chcela najesť a to už sa nedalo. A musela som jeho nakrmiť, on ešte keď papá, tak on proste sa strašne pri tom spiera, hej, že je taký nepokojný, furt sa zdvíha na nohy a chce všetko chytať sám, lenže ešte mu to nemôžem dať samému jesť, lebo to by skončilo všade. No a proste v takých chvíľach niekedy človek s nervami v koncoch, že to proste také vypäté situácie niekedy a potom ešte na záver vlastne môj manžel Igor povedal chlapcom, chlapci, teraz umiete riady. No a to sa im nepáčilo, že majú umývať riady, že chceli si robiť niečo iné.
No ale teda vysvetlil im, že skrátka musia aj oni sa do toho zapojiť, pomôcť, tak ako doma pomáhajú, tak aj tu treba. No a tak sme zase mali ďalší rozhovor, kedy sme sedeli pri stole a rozprávali sme si o tom, že dúfam, že ma dobre počujete, teraz tu zrovna tak fúka trochu, je tu chladno. Rozprávali sme si o tom živote tej obete, hej, alebo teda obete, no. Že proste život má zmysel vtedy, keď niečo obetujeme pre niekoho druhého, či je to čas, nejaká energia, hej, že obetujeme to svoje pohodlie pre život toho druhého a vtedy vlastne dojdeme takého naplnenia alebo takého proste takej radosti, že nám v konečnom dôsledku vlastne to robí radosť aj nám a naplní to naše srdce. Vlastne aj Pán Ježiš tak žil, že žil pre druhých a obetoval samého seba a nehľadal svoje vlastné. Tak sme im tak rozprávali vlastne chlapcom naozaj, že to sú niekedy také malé veci, hej, že niekedy to není veľká vec, že človek ide niekde, vzdá sa všetkého svojho domu a auta a predá všetko, čo má a ide niekde robiť misionára do zapadnutej osady. Ale proste takéto malé veci, hej, že v dennodennom, keď sa nemôžeš najesť, lebo sa musíš postarať o dieťa, keď proste vzdáš sa chvíľky svojho času, pretože ideš umyť riady. A to všetko je proste to, že zaprieš samého seba, vezmeš svoj kríž a ideš aj napriek tomu, že nevládzeš, alebo sa ti nechce, alebo čo. Ale v tom vlastne spočíva ten zmysel života, hej. Takže to je ešte taká zaujímavosť dnešného dňa, čo sme vlastne riešili pri stole. Možno, že to niekto iný ešte takto riešite niekedy s deťmi alebo sami. No a tuto už vám idem ukázať, kam teraz idem. No, tu práve tlačím kočík. A tu je taká krásny les. Tam niekde v tom lese je rieka. A tam idem ku tej rieke sa pozrieť. No a tam vlastne už je za chvíľku ten ranč. Zvieratka sú tam, akurát ku niektorým zvieratkám je zakázaný prístup. Teraz kvôli tej slintačke, krývačke nie je sprístupnená celá tá zoo. Takže aspoň vám ukážem to, čo sa dá. Sme tu, sme pri váhu. Toto je taká krásna hrádza vytvorená z kameňov. A je to tu také pekné, taká oáza. To musím zobrať aj chlapcov, to sa im bude páčiť. No. Tam práve za tým plotom už je naše ubytovanie. A tuto je tá mini zoo, kde ale sa nemôže ísť, takže to musím nejako obísť. To je teraz zavreté. A kým dojdem ku chatke, tak ešte taký poslednú vec, čo som vám chcela povedať, je tá, že stále mi znie v ušiach ten verš, že ste utkaní v hlbinách zeme. V skrytosti sme boli formovaní a tak rovnako ako v skrytosti a v tme a v hĺbke vzniká a rastie proste semienko. Zo semienka vlastne klíči rastlinka, ale trvá to nejakú dobu. My keď sme teraz sadili semienka, tak sme sa čudovali, že ako dlho to proste trvá. Pozrite sa tuto. To je veľmi pekné na tom strome. Ako dlho vlastne trvá to, kým z jedného semienka vyrastie rastlinka, hej. Že kým skrátka to semienko pukne a vyraší, tak to častokrát trvá veľmi dlho, hej. Že človek si už myslí, že už z toho ani nič nebude. A nakoniec jedného dňa nás proste prekvapí ten klíček, ktorý z toho vznikne. A
proste pre mňa je to taký vzácny obraz toho, hej, že aj v našom živote to niekedy tak dlho trvá, hej, že proste niekedy sa tie veci dejú v skrytosti, v hĺbke zeme doslova. V tme proste, kde to nikto nevidí na očiach. Ale tam sa proste deje niečo vzácne a krásne s tým semienkom. A tam ono pomaly zomiera, aby dalo proste život niečomu inému. A toto je proste ten Boží život, že my takisto musíme zomierať sami sebe, aby vlastne mohlo vzniknúť niečo ešte krajšie. Takže to je také zamyslenie ešte na záver. Idem práve túto takou peknou uličkou, tu sú také pekné domčeky napravo, rôzne chalúbky. A kto máte radi taký kľud a idete niekedy takto radi niekde s rodinkou do pekného prostredia, tak odporúčam vám tento ranč, ak ste tu ešte neboli. A tu veľmi pekne. Okrem toho, že sú tam zvieratka k dispozícii, tak je tam dokonca po novom aj sauna, výrivka za príplatok a dá sa tam najesť a je tam dokonca basketbalový kôž, nejaké športové vyžitie pre deti. Takže tak. A takto medzi takouto krásnou zeleňou mali prichádzame na náš ranč. Tak vám to rovno takto ukážem, ako sa sem vlastne prichádza. Prichádzate z hentej strany väčšinou autom. No a tu práve sa nachádzajú chatky. Takto hneď na začiatku. Také malé chalúbky. Tuto jazdí kosačka. Včera sme sa smiali, sme ju nazvali Fero. Tuto ju deti pozorovali, ako jazdí a kosí celý deň. No. A tuto vlastne je náš domček, hneď takto z kraja. Taká malá chatečka. Hore vlastne sú 4 postele, dole sú 2 postele, plus ešte máme postielku. K tomu pekne piecka tam je, dá sa tam zakúriť. No a vlastne ešte sú tu takto ďalšie chatky. Tam je detské ihrisko, trampolína a niekoľko chatiek tu je ešte takto k dispozícii. Takže je to krása. A tam už sú moje deti. Ahoj! Tuto v lete ešte väčšinou dávajú nafukovací hrad, keď je Campfest, ale teraz tu nie je, teraz je tu len hlina. A ideme sa pozrieť, čo robia chalani. Čaute! Dobre, tak mi to ukážeš, dobre? Idem vás pozdraviť. Tam je Jurko, tam skáče. Počkaj, idem to natočiť, dobre? Za chvíľku som u teba. Tu je Jurko. Ahoj, Juri. Čau, ukáž, ako skáčeš. Super, paráda. Krása. No, a teraz chalani. Chalanov teraz natočíme. No jo, tak ukazuj mi, čo robíš. Fíha, tak to sú toto iné cviky. Teda, to sa takto vieš držať? No, to viem aj ja. No, však áno, ukazoval, ja som to videla, len som to ešte chcela natočiť. No dobre, krásne. A ešte čo? Aha, takto. Tyjo, tak toto už je iný level. Super. Paráda. Dobre, a teraz mi to Matejko ešte ukáže, aby sme to mohli natočiť, hej? Aj slniečko nám vyšlo, hurá! Super. No tak ukazuj. Wow. Paráda. Dobre, a to druhé teraz? Super, no krása, výborne. Dobre, super, sa teším. Dobre. Tuto je takéto krásne ihrisko pre deti. Vám ešte natočím. A teraz vám idem ešte zvieratka ukázať. Tam sú pávy. A tam sú sliepočky, zajačíky
Pozrite sa, a práve idem včas, lebo zrovna obidva pávy vystreli tie svoje krásne pierka. Wow, si mi zbližšie. Tak to je krása toto. Pozrite sa na to. To je nádhera, ako keby sa dohodli. No vy ste teda fešáci, vy ste nádherní. Wow. Teda, to je krásne. Hrdličky sú tu. A ešte je tu taký biely páv, tam ho vidíte. A ten tiež dnes mal vystreté pierka. To bola nádhera, to bola ako nevesta. Krásne. Ondrejko, vidíš to? Vidíš to? Tak to je krásne. To je krásne. No. Tuto máme sliepočky a kohútov. Pozrite sa, koľko veľa. Tu je fíha. Teda, no ahojte. Tu zobkáte. A sú tu rôzne druhy, také s takými chlpatými nožkami. No. Krásne. To je zajačík veľký. A tuto práve by mali byť mačičky, ale teraz neviem, či nie sú schované. Teraz rovno asi spinkajú, tak to vám ukážem neskôr. To bolo také malé mačiatko s maminkou, mačičkou, ale zrovna asi spinkajú. Ondrejko sa už takto krásne hrá v piesočku. Už sme ho takto začali dávať, keď je tak celkom obstojne vonku. On sa v tom rád hrabká. Že? To sa mu veľmi páči. Čo to máš, kladivo? Máš kladivo? Kde si? Kde si? Ahoj. Ahoj. No to je krása teda. Chcem dokopať Janu nakoniec tohto piesku. No. Tak to bude, teda som zvedavá, ale toto asi nebude také hlboké veľmi, ako bolo včerajšie. Počkať. Čo som nalazil? Juhu, koniec. Super. A už je tam? Už si tam? Aha. Paráda. Ozik? Áno. Áno. Tak, chlapi, zamávajte. Čaute všetci. Nachádzame sa nad Liptovským hrádkom. Nádhera. Sme pri takej skále veľkej, teda na skale. A sme vysoko, je tu krásny výhľad. A tu za nami je les. Takže sme si tu dneska spravili výlet na skalku. Dobrý deň. Zistili sme, že musíme ísť ešte iným chodníčkom na takú vyhliadku s krížom. Práve tam stúpame. Sme skoro tam. A výhľad na jazierko. Tam dole potom pôjdeme k jazierku. Pozrite sa. Krása. A už sme
ďalšia skala pred nami, na ktorú sme si ešte vyšlapali, keďže naši chlapci milujú liesť po skalách. Tak sme museli ísť ešte na túto, kde sa dá trošku aj liesť. A idem sa pozrieť, kam lezú. No, tak sa pozrite. Tam ich máme. Uvidíme, kam vylezú. Krásny les okolo nás. A tu máme malého lezúvnika. Ondrejko, ahoj. Kde si? Si v lese, máš ihličie, hej. Matejko lezec. Na tomto vidno, ako chalani majú ten adrenalín proste v krvi. Oni potrebujú stále niekam niečo skúmať, niekam liesť. Pozrite sa, tam hore je náš Danko, 12-ročný. O neho sa nebojím, lebo viem, že on je skúsený, že je šikovný. No, Janko skúša, 8-ročný. No tak sa trénujeme, že? Čo si objavil? Veľké konárové D? To je T. Aha, T, áno. Super, počkaj, idem si ho natočiť. Ukáž, aké T si našiel. To by bol skoro ako taký kríž, že? Keby tam ešte mal takú paličku hore. Ukáž mi ho. Tío, áno, naozaj to vyzerá ako T. Šikovný si. Super. Takže tam hore na tej skale sme boli pred chvíľou. A tuto dole je taký pamätník. A tuto dole je takéto krásne jazierko s kačičkami, s rybičkami. A tuto pozrite, čo sme našli. Takú peknú stavbu, krásnu. Takáto zvláštna stavbička je tu. A čo to vlastne je? Gotická železná katedrála. Aha. Pekné, že? No, ale na to sa Bobko nesmie liesť. To je pamiatka taká, vieš? No. Že by som nevedela takúto vec. Dobre. Dobre, ja som nevedela, že to vieš. Dobre, nehnevaj sa. Ono poprchá, začína nám troška poprchať. Daj si kapucňu. Dúfam, že nebude pršať. No, neboj sa, máš nepremokavú bundu, tak to nič. No, a tuto pozrite sa ešte, toto je taký zvláštny úkaz, že tu je normálne skala na jazierku a na nej je taká vežička, nejaká kaplnka asi, alebo čo to je. A tam je ďalší ostrovček v strede jazierka. Čo chalani, páči sa vám tu? Pekne, že? Wow. No nám to prečítaj, Janko, prečítaj, čo tam je napísané. Toto tu, odtiaľto. Boh chodiaci po zemi je dôležitejší ako človek chodiaci po mesiaci. Krásne. Boh chodiaci po zemi je dôležitejší ako človek chodiaci po mesiaci. To krásne povedal, že? Krásna myšlienka. No, sme tu práve na takom pamätníku Jamesa Irvina, ktorý bol že vraj 8. človek na mesiaci. Takže tu bol že vraj na návšteve v Liptovskom Hrádku, tak sme tu teraz v takom parčíku.
Ondrejko nám lezie na skalu. Ondrejko, ukáž, ako stojíš. Ukáž, ako vylezieš. Ej, ešte kúsok. Výborne. Výborne. Je. Ty si šikulka. Došli sme ku rieke, za týmto mostom sme objavili krásnu rieku a takúto pláž. Super. Paráda. Si hľadajú chlapci pekné kamienky pri rieke. A máme tu takú peknú chvíľu práve. Všetci sú tam vzadu pod mostom a hádžu žabky do vody. Je takýto. Ukáž mi ho. Jo, ten vyzerá zaujímavo, taký úplne plochý, že? Aha. A druhý? A druhý je takýto. Teda, aha, pozri sa, tam má normálne sklíčko. Áno, strieborné tuto, že? Aj viac. Aj viac? Aha, ten sa trbliece. No ten si odlož, ten je vzácny. Super. Ondrejko horolezec na kamene. Ahoj, ty lezeš. Ty si bešák. Teda. Janko, ukáž mi, ako hádžeš žabku. Dobre, nájdem. Doniesla som ti ploskáčik, aha. Ďakujem, tento bude. No, ukáž. 3, 2, 1. Takú som tu našiel. Krása, super. Môžeš, natáčam. Nádhera, wow. Krása. Chlapci lovia ryby. Vyrobili si udice a chytajú ryby. Hrajú sa, že chytajú marlínov a lososov. Chytil si? Ukáž mi, ako máš udicu. Super, krása. Už aj veľrybu chytili. Paráda. Máme pohodičku pri vode. Ondrejko na mňa lezie. Jej, ty si šikulka. Už sme na chatke. Super, výborne, ahoj. Joj, bom. Už máme ohníček. Tam ten neporiadok si nevšímajte na tej postielke. A tam Danko práve umýva riady po večeri. Tak, aj tu takáto krásna chatka. Také drevené obloženie z celého vnútra. Pekný výhľad von. Veľké okná. A tu je Jurko. Jurko tiež umýval riady práve. Tak je šikulka. Super. To inak vám ukážem. Danielko zrovna číta už 4. knihu z tejto série Pustovník od Vlada Štefaniča. Takže veľmi pekná séria. Máme to zo stránky kumran.sk a je to také pre takých chlapcov alebo proste pre takých tínedžerov a takých, čo majú radi fantasy literatúru, ale zároveň takú kresťanskú. Takže toto je taký dobrý tip. Takže super. Tak. No, tu sa už iba tak hráme na koberci. Ondrejko teraz strašne rád takto vylieza na niečo vyššie. Že? Stále na niečo lozí. Máme takú pohodičku.
ty si spojil nebo a zem cez kríž, ktorý mostuje žiadna priepasť, neexistuje cez kríž, ktorý niesol, máme prístup pre tvoj trón. Cez kríž, ktorý niesol, smrť prehrala s láskou boj. Tak, prišli sme práve do Račkovej doliny, kde sme boli minulý rok stanovať. Tak dnes to tu zažívame trošku v inom ročnom období, ešte je tu zima veľká. A sme tu jediní v celom kempingu, ale tu je taký nádherný kemping v lese, neviem, či ste o tom počuli, to je taký naozaj, že ste proste uprostred krásnej tatranskej prírody, úplne vysoké smreky sú tu a tečie tu taká čistá horská rieka, ktorá je veľmi ľadová. Minulý rok sme sa tu s ňou brodili, tak sme si trošku prišli zaspomínať na to, že ako je tu krásne. To také lopuchy rastú pri brehu a tu naozaj také čarovné. Sú tu také jednoduché sociálne zariadenia. Nie je tu dokonca, tuším, ani reštaurácia, je tu len taký bufet, kde sme si kupovali rožky vždycky na raňajky. Ale nám to stačilo úplne, že tie základné služby a hlavne, že je tu naozaj krásne. Je tu proste krásne prostredie. Taký kľud. Musím vám ukázať tento nádherný strom. Pozrite sa, aký zvláštny strom. A nachádza sa v arboréte v Liptovskom Hrádku, kde sme teraz práve zabočili, pretože sme sa rozhodli, že sa tu najeme. Dnes si tu spravíme piknik. Tatínko išiel kúpiť niečo do Lidlu a niečo na obed. Takže sme išli teraz z Račkovej doliny, z toho kempingu, čo som vám ukazovala, je nedeľa. A tu sme práve v takomto krásnom arboréte. Je tu veľké množstvo rôznych druhov stromov z celého sveta, z východnej Ázie, z Ameriky. A rôzne druhy stromov sú tu. Je to tu také veľmi pekné. Takže tento strom nás zaujal, ale nevieme, ako sa volá. Není tu tabuľka. Pri niektorých stromoch sú tabuľky, ale pri tomto zrovna nie je. Našli sme tu takýto pekný krík, ale nevieme, čo to je. Čo myslíte? Nie je to rododendron? Poraďte mi niekto. Áno, pripomína to, no. A inak tu všade rastú takéto modré kvetinky zvláštne. A púpavy. Mami, pozri, aké tam stromček. A Janko mi púpavy trhá. Nemá kmeň vlastne, ona má túto kmeň, aha.
Schovaný. Krásne. Tak vám prajem ešte krásne dni, krásny týždeň. Ešte možno sem dám nejakých pár záberov, ale už pôjdeme pomaly aj domov dnes cestovať. A buďte požehnaní. Ahojte. Všetci chlapi na stromoch. Tu je Jurko. A tu máme ďalších chlapov. Matíko, čau. Zamávaj. Ahoj. A Janko nám dokonca zvládol vyliezť na strom. Janičko, čau. Šikulka. A tam hore voda, kde je Danko. Paráda.